sa s Rokom stretol a my sa tu v Štrbe už po 8 krát stretávame na slávnostnom otvorení majstrovstiev Slovenskej republiky v behu na lyžiach. Dnes tu máme na programe druhú časť majstrovstiev Slovenskej republiky v behu na lyžiach, ktorá je zložená práve z disciplíny tímový šprint. Takže pretekajú vždy dvaja pretekári z jedného družstva alebo z jedného klubu, ktorí absolvujú 2 až 3 krát svoj okruh a medzi tým musia si predať odovzdávku medzi prvým a druhým bežcom. Takže je to taká zaujímavá, aktívna disciplína a myslím si, že prináša veľa krásnych zážitkov, nielen športovcom, ale aj divákom. Priatelia, máme tu budúcnosť slovenského bežeckého lyžiarstva. Víťaz na štafeta chalanov z TV Tatran Hybe, víťazi majstri Slovenska v kategórii mladších žiakov. Chalani, išli ste ako také raketové strely. Žijete v živote všetko rýchlým spôsobom, aj keď je s maminou do potravín? No, to zasa nie, ale bežky berem športovo riadne. Áno, čiže ideálne by si chcel žiť v krajine, kde je celý rok veľa snehu? Áno. Takže by si chodil aj do školy na bežkách, do potravy, na rande? Áno. Super. A aké to je, predsa len štafeta je tímová práca. Si spokojný so svojím tímovým kolegom? Áno. Milí študenti na základnej škole s materskou školou Hybe, najmä kočky, keď uvidíte týchto dvoch neuveriteľných frajerov, babi, odpadávajte, kričte, posielajte im zamilované odkazy cez papierikové lietadielka, pretože jedného dňa to budú možno zlatí olympijskí medailisti a potom už bude neskoro chcieť ísť s nimi na rande. Chlapci, ste spokojní? Áno. Chlapci, ako sa vám pretekalo? Dobre. Áno, pohodička. Vnímali ste podporu dievčat, vaše české kolegyne? Tu pišťali, ako keby Justin Bieber pyžamo odhodil? Jasné. Áno, vnímate podporu dievčat? Jasné. Je to pre vás dôležité? Dokáže vás to napumpovať k dobrým výkonom? Ja, áno. Kolega, prezraď mi, máš frajerku? Áno, mám. Ty máš frajerku? No tak nič, ty máš frajerku? Ne. No, a ako by mala, čo by mala spĺňať povahovo tvoja ideálna vysnívaná baba? Blondina, modrooka. No, modrooké blondiny, mohla by byť aj Slovenka, alebo má byť Češka? Aj Slovenka. Výborne. Modrooká blondina, mala by športovať? Musela. Tak, bola osvetlená kategória mladších žiačov. Kočky, aký je váš ďalší športový cieľ alebo sen? Už ste teraz medzi mladšími žiačkami majsterky Slovenska. Ale skúsme sa posunúť v čase. Už budete dospeláčky. Čo chcete vyhrať najbližšie? Tak dostatenie na nejakú väčšiu súťaž. Áno, takže napríklad majsterky Európy, bola by si spokojná? Áno. Ale vidím, že Darka má v očiach výraz zlatá olympijská medaila, však? Dá sa aj tak povedať. Takže radšej by som tú medailu olympijskú. Takže Darka bude motivovať Vlaďu, aby si viacej verila. Áno. Vedia u teba na škole spolužiačky, učitelia, ale najmä chalani, že majú takýto obrovský talent? No, mám takého spolužiaka v triede. Ktorý je tvoj fanúšik? Ako sa to prejavuje? Spieva ti zamilované serenády pod oknami, že Darka, som do teba, baby, a také? Nie, ale začali sme chodiť tak isto na bežky a on už vyhráva aj zlaté. A ja za chvíľu o rok budem v svojej kategórii, takže tiež budem už vyhrávať. Chalani, čo najviac milujete na bežeckom lyžovaní a prečo napríklad nerobíte, neviem, futbal alebo nejaký iný šport? Mne sa to páči, lebo ja mám rád zimu a je to podľa mňa super šport. Čo ti občas najviac na tréningoch ide na nervy? Tak ja mám rád, lebo je to zimný šport a na tréningoch, keď je veľká zima, už potom prituhuje. Takže ak by si trénoval v minus 56 stupňoch, bolo by to náročné? No, to dosť. Áno. Chlapci, aký najväčší trápas sa vám niekedy, buď tebe, alebo nejakému vášmu kamošovi, stál nejaká vtipná pikoška, buď na tréningu, na nejakom sústredení, pretekoch alebo podobne? No, mne sa stalo na pretekoch, že to boli také, že štrúske bežky a tam sme behali trať, v podstate tam nebolo ani ukázané, akú trať máme ísť a len som tak raz zastal na odbočke na 800 a 500, no a jeden ma posielal tam a ja som a druhý tam, ja som išiel na 500, došiel som do cieľa a tam ma dokonca vyhlásili medzi dievčatách 2006. Takže si bol vlastne majsterka Slovenska, alebo teda tých pretekov. No.
Asi tak. Retila, aj to sa vám môže stať, ale ak už budeš mať doma na poličke zlatú olympijskú medailu, tak to bude milá príhoda. Čo babi? Na škole sú z vás hotové? Vedia, že majú takéto hviezdy a odpadávajú z vás? Tak vedia. Áno. A stane sa niekedy, že nejakého plíšaka po tebe hodí a povie, že Adam, som do teba? Alebo že napríklad... To sa ešte stalo. Zatiaľ nie, ale s úspechmi to príde. Kočky, prečo robíte bežecké lyžovanie? Čo na tomto športe najviac milujete? A prečo nerobíte balet, americký futbal alebo vyhadzovačky v nočnom klube? Pretože na tanec nemám postavu. A na lyžování prostě mě to baví už od malička a dostali mě k tomu rodiče. Venujú sa tomuto športu aj rodiče tým pádom? Áno, tatínek. Predpokladám, že ale tatínka už skováš do vrecka, že si rýchlejšia. No, tatínek je asi tak stejne. To bola diplomatická odpoveď, priatelia, dobre vychovaná princezna. Prečo ty robíš tento šport? Čo na ňom najviac miluješ, ale na druhej strane, čo ti občas ide na nervy na tréningoch? Tak mám ráda vlastne prírodu a baví mne to, mám kamarády. Taky mě k tomu vedli rodiče. Čo je na tomto športe najťažšie podľa vás na tréningoch? Tak mít dobrou fyzičku a hlavně technika. Mm-hmm. A vlastně, když neumíte techniku, tak neumíte lyžovat. Mm-hmm. Aký je váš pán trenér? Alebo máte trenéra alebo trenérku? My máme dva trenéry. Dva trenéry. Sú najlepší kulery na svete, sú Trápkovi a oni čo má, aký sú? Sú nejlepší a sme rádi, že je tady máme. Páni, čo máte na tejto práci najradšej, ale na druhej strane, čo je pre vás možno taká najväčšia výzva alebo najťažšia úloha? Tak poďme o toho, čo máte na tej práci najradšej s mládežou? Tak najlepšie je tá práca s mládeží, že človek vidí tie výsledky, jak sa tí deti postupne učí lyžovať a dostávajú už nejaké základy toho lyžování a dostávají se dál a dál, dostavují se první úspěchy, první pódiové, myslím, první stupně vítězů, až potom holky majstrovstva Slovenska. Výborně, vy jste za toho pozitivné, a teraz ideme, že a čo je na tom najťažšie? Najtěžší je udržet ty děti, aby chodili pravidelně na trénink, aby je to nepřestalo bavit a pokud jsou ty úspěchy, tak se u toho udrží většinou. Čiže vaša největší výzva je například, aby Lára nechodila na diskotéku a za chalanmi, ale aby išla na trénink. Přesně tak, aby vydrželi až do žen, případně do mužů. Boli jste před pretekmi nervózne? Ano, velmi. Ano, aj ty si byla nervózna? Ano, strašně. Ako se to prejavuje, že například trasu sa vám kolena? Tak to nie, no, tak je tam stres, lebo predsa na trádie, no a očekávajú, že... tie výsledky, takže preto aj. Babi, kam to chcete ďalej dotiahnuť? Aký je váš športový sen alebo cieľ možno najbližších 5 až 10 rokov? Ja by som strašne chcela ísť na olympiádu mládeže. Nie, akože naozaj na olympiádu, ale mládeže. A strašne by som tak chcela proste vidieť tých ľudí, ako pretekajú, lebo je to strašne veľká motivácia. A čo chalani, babi, máte frajerov? Nie. No výborne, čiže ale sústredíš sa na športový výkon? Áno, ale mám nejakého vyhliadnutého. Ale nehovor! A máš ho vyhliadnutého, nebodaj tu na týchto pretekoch? Áno. No a ešte mi prezraďte, aký je váš pán tréner? Je úplne najsám súpiš na svete, Trápko, o ničom, alebo aký je? Je úplne najlepší tréner pod slnkom, lepší než na všetkých olympiádach, lepší tréner na svete neexistuje. Priatelia, toto bola najlepšia vizitka, tak poďme si spraviť mini rozhovor aj s týmto najlepším trénerom na svete. Pán tréner, vypočuli sme si z úst čerstvej majsterky Slovenska, vašej zverenkyne, že ste ten najlepší tréner pod celým slnkom a že lepší neexistuje. Ako to robíte? No milujem celkovú tú atmosféru okolo toho športu, prácu s tými deťmi, stále ma to nabíja, behám s nimi, tým pádom aj ja sa cítim lepšie aj po fyzickej, aj po psychickej stránke, stále človek to cíti, že tí mladí ľudia majú taký efekt nabíja. Čiže ste občas tak mentálne v puberte zaseknutí? Môže sa tak povedať, už to dlhé roky robím. A zase po dlhom čase lebo som trénoval už aj dospelých, takže znovu som sa vrátil k deťom a zase začínam od takého základu, takže je to dobré a pre mňa je to veľmi zaujímavá práca. A čo je tá najväčšia výzva možno, alebo najťažšia úloha z vášho pohľadu pri práci s mládežou? Disciplína, to je šport a to sa desie potom celým životom, lebo čo som vychoval tú generáciu, všetci dá sa povedať, okrem dvoch alebo troch, všetci vyštudovali vysoké školy, sú úspešní vo svojich profesiách, takže som na to hrdý a keď si pozerám doma to tablo, čo mi venovali, tak to si prekoná aj všetky medaile, lebo proste super, gratulujeme ešte raz, pán tréner. Kočky, keďže ste také veľké frajerky a majsterky Slovenska, no čo by to bolo, ak by ste od nás nedostali naše mega coolerské trička od Môže byť SK, nebuď lama. Takže babi, gratulujem, skúšajte, že či vám budú dobré.
Chlapci, akým spôsobom sa pre takýmito dôležitými pretekmi pripravujete? Máte nejaký špeciálny rituál alebo niečo podobné? A tak hlavne tá strava upravená a už iba koncentrácia. Mm-hmm. Čo vyžaduje v rámci tréningovej prípravy, aby mali ľudia vôbec predstavu, aby sa človek stal majstrom Slovenska už v týchto dorasteneckých kategóriách? Koľkokrát do týždňa napríklad trénujete? Veľa. Hej. Tak minimálne 6-krát do týždňa treba stať na tých lyžiach. Mm-hmm. Akože najazdí tú techniku, lebo to je proste základ. To neoklameš, ako sa povie. Presne. Koľko je technika a koľko je zase dôležité tá fyzická príprava, tá kondička a tieto svalstvo? A tak aj pri tej technike sa naberá aj to svalstvo, ale technika je základ, bez techniky nevyviniete žiadnu rýchlosť. Obrazne povedané, mohli by ste byť úspešní v rôznych športoch. Prečo práve bežecké lyžovanie? Čo na tom si najviac získalo vaše srdce a prečo nerobíte úplne iný typ športu? Tak ja som sa k tomu dostal ako malý chlapec a neviem si predstaviť, že by som robil niečo inšie, lebo tam odkiaľ som, v podstate ani nič inšie nie je. Takže toto bol jediný spôsob. Ako keď som bol menší, určite ma lákalo, nakoľko som čaptal, tak už ma to aj prestalo. No ale toto je veľká motivácia pre všetkých, ako teda hovorím len tvoje slová, Kiko. Ak ste náhodou chalani v mladom veku čaptaví, bežecké lyžovanie, pokiaľ zvládnete techniku, môže byť vaša budúcnosť, dobre? Áno. A čo ty, Domino, čo ty najviac miluješ na bežeckom lyžovaní? A tak asi to prostredie a že ma to strašne baví. A aj tie ženy. No chalani, ako aktuálni majstri Slovenska, samozrejme, čo by to bolo, aby ste nedostali naše mega coolerské štýlové nebud lama trička. Takže chlapci, reprezentujte, pretože aj Dominik, aj Kiko nie sú lami. Od koľkých rokov sa venujete bežeckému lyžovaniu? No, ja som bežecké lyžovanie začala tento rok, ale robím ešte biatlon a to robím od 10 rokov. Taktiež som biatloniska, takže robím biatlon 12 rokov a tiež akože bežeckému lyžovaniu som sa začala venovať tento prvý rok tiež. No, tak priatelia, máme tu neuveriteľný športový úkaz, pretože dve biatlonistky sú majsterky Slovenska v bežeckom lyžovaní a venujú sa tomu iba jeden rok. Čo milujete najviac na biatlone a čo zase máte radi na bežeckom lyžovaní? Tak na biatlone je to iné, lebo poradie sa mieša streľbou, ako kto zastrieľa, a na bežeckom lyžovaní je to o tom, že ako kto natrenuje, ako sa pripraví. Dozvedeli sme sa ďalší športový swag, poradie sa mieša. Súhlasíš s výpovedou tvojej kolegyne, alebo ešte niečo iné by si dodala? Súhlasím, ale tak povedala by som aj tak, že biatlon je vlastne jednoduchší k tomu, keďže máme tú streľbu, tak človek si vlastne pri tej streľbe aj kus oddychne a nabere tie ďalšie síly. Bežecké lyžovanie je jeden z najzdravších zimných športov. Bežecké lyžovanie môže byť.